Dobre, hajde, ty sú tam prázdne. Baba mi, vieš, to by som tak zahviezdil, keby do ňo rýpneš. Tam sedí, vieš, pod stôl. A ideš! Prvá minúta, 1-0, Bošáco, Košice. 21. 21-16. A však on mal osmičku, nie? Nie? Áno. Mal osmičku, nie Zajac. No áno. Poviem 8? Povedz 8, no. Do druhého polčasu domáci nastúpili s jednou zmenou. Na ihrisku už neuvidíme hráča s číslom 8, Patrika Zajaca, ktorého nahradil s číslom 16 Viktor Klemens. Čapu! Tupa! To je Čapová, Milán. Ten Milán. Už penil. Sem mu daj. Sem mu daj, sem mu daj. Daj ju sem. No teda. Slavo Čapuj. To je on, pozri sa. A niekto do ňoho pohyňuje jeho. Čo sú lováty, ale už ozaj, však nikto do ňoho nejde. Center jak víno. Nedáš, nedáš. Lováty. Daj mi onu vodu. Ďaleko. To je. Som tak raz dopadol. Čo, ťa niekto obral? Ale z Borovička. Liali do teba? A ty si nescel. Ale oni liali. No to si píš. Ja som nescel, ja som sa bránil. A potom sa tomu nedalo ubrániť a už som radšej sa poddal. Daj ju. Krížna, pomeň. Ježiš, ty si lováty dobre. Že stojí čas. Že som ho zabudol pustiť. To bol čas. To bol iba raz. S Ružom Berkom, keď sa vyšiel z... Ale ešte stará, keď bola. Enter. 30 krát za Nie, zápas. prípoj. To bol prípoj, že si musel dať, že odpájal sa. No však Enter. To čakáva. Ale tak, že to nebolo tým, že sa zastavil sám, vieš, že to bolo len pripojením. Púšte. Poď, Ivo! Kedy je Giorgio Chiellini? Neviem. To asi... Ruka. Videl si? Tak to mal ruku vedľa. No. Čas ide jak si rýchlo. Pomaly. Mal byť koniec. Týmto to je vlastne jedno. Oni už vyššie byť nemôžu. Môžu skončiť iba o jedno horšie. Súboj. Čak na vicemajstrovi, ne? Ty to nie. Ty sú 8. Jaj. A sem mu dávaj, pozri sa, však si zakrič. Pozri, celá druhá strana voľná, Čapuj. To je ona, pozri sa. Vajíčko, ty si po nej nešiel. To je tma. Ja? Ten, čo robil už poriadne. Ten, čo sme si boli zobrať chlebík do lípky, vieš, čo nás zastaví. Pamätáš si, že? Čo sme išli do lípky iba na chleba. Vieš? Ale... Toto je Giorgio Chiellini.
21? Nie, 6. Pekárny. To sú fauly. To bol faul. Dobre, Viktor. Dobre, to je, poď, Ivo. Poď. Znači Ivan Mladek ide do Žakovidu. Joži? Ivan Mladek. Joži mi páči. Nech sa mu páči. Sme náramky prehadzovali. Jeliny. Ideme na Žakovič, Dan? Či ty ideš? Neviem. Mohol by si ma zabrať. Skôr plánujem ísť na dovču. Čo? Ale hovno. Rok? Nedbám, to je jedno. Prever si to! Seva, poslúmaj ty do lopty, hľadaj loptu! Treba hráča! Ale. Zober samo! Čo tam bol? Ty čo si ovatý? Kde točíš? Na ihrisko? Ty takto trase kameru. Skús s tým istý. Donalda slúbil, že nám vybaví nové Všetci. Uvidíme tam. Tam budeme ťahať. Marek, poďme! Choreo. Nedrbe ti spod balu, že? Iba tak trošku, ešte ideme na tretí. Bude dobre. No neviem, či pôjdem. Pôjdeš. Posledný domáci zápas. A potom ešte jeden. Hopa, to sú centre toto. Zajtra na 14. teda? Čo? No 14. sú babi, nie? To zhodne, že je sám. Teoreticky by mohol, aspoň budem... Môžem, nechoď. Mihočka zažiarili, vieš? Doláre. Jeee. Ty si lavák, tuším. Ale neskoro reagujeme, hneď tam to tomu otvorí. Lopta ide na ihrisko. Nie, ale... Paluj! Sokolovniček, kedy odchádzam? A vôbec ako idú? No tak chlastajú. Čak ja viem, že áno, ale ich tam je dosť. Poďme tam, s tými dričkami. Okolo. Za chvíľu budú vo fanšopu. No. Matúš, behaj, Matúš! No, no. Behaj! Niky! Tak, samo! Abo toho ty, malý kus. Abo koho ty? Do toho. Práve, že to bol dosť veľký, ale sa nedáva. Však práve, že sa nedáva, to bol dosť veľký kurz potom, ale paje sa. Oji, Niky! Oji! Zuro! Keď tu bol David, hovorím mu, že Ačko, môj typ, vieš. Zrovna ho trafili. Mi neťahajú oči. Iba pol hodina. Som ťa chcel motivovať do ďalšej práce. To si asi pustím ako gulovku, lebo však... Jak to tu aspoň trocha očí.
Strašne sa tak... Ja bych povedal, že slabo. Že sa málo tlačia do brány. Vieš, pozri sa, čo spraví. Juraj, ale ty mu vôbec nepomôžeš! To je znak ovátosti. No jasné. Čo bolo? Aj ten brankár z toho kokocinu spraviť. Dobre, ale aj ten brankár z toho je veľmi kulatý. Všetci. Všetci sú ovatí. Ovatí prvého stupňa. Je to? Juro ide hore. O nie, ten by rozhodol a čo potom? Je tá 21-tka. Oj, na loptu! Týmto čo? Kreslivec. Keď na to máš? Zle hodený. 2 metre začal. Ruky neviem, nalepený, to bude faul. Pozri, strašne trvá. Trvá to. Prudký, poďme, daj ho tam. To je on. Bude na ňu. Už idú vlajky. Vyššie 20 ich tam bude. Do autami? Čo? Do autami, či? Neviem, ako pôjdu. No ne, Rudová karusa. No ináč, keby sa zložali. Ale nie, chalani. Poď sa jednotka dole, nemôže ísť? Asi nie. No tu je on, ale pozri, málo hráčov, nikoho tam není. 9. No 9, to je praváčik asi. Dobre, nie? Jak to mu hľaduje? To je hovatý. To je jak ryba. Nevadí, hlavne, že už nesvietí až tak. Zavri to. Ešte nebude potom tak svietiť. A sám si. Pozri, sú 4 na 4, však bohyňu jeho, to ich vyťukáte. Keby nestratil loptu. To je horšie ako priemerný fotbal. No a druhá, ty si sebec. Dvoch si mal. Matúš ide. Matúš ide. Súboj. Dobrá, ešte.
Nedá. Na čo by dával gól? Na čo, to je zbytečné. Bránu! Bože. Čo by niekto ju posunul o meter dole? To ide dole. 10 asi. Či? Nie. Typ. Ty si na Berecka nečakáme? Nie. Matuško. Dúfam, že ste na nás nezabudli. A vieš, že zabudol. Čo nikto nevidí, vieš? Ale aj keď hráš na všetko, všetci nevidí. Ináč aj oni striedajú, tak potom mi to stráva. Offside. Aj tak si nedal. To je jedno. Aj tak si nedal. Ide aj dole, nie? Kto? Ten, čo nedal. 21, 20. Rozúvate všetci. Výstup proti. Tomo. Lubo. No, ten... V 57. minúte striedajú hostia a z ihriska odchádza hráč s číslom 21. Branislav Žilinec. Na ihrisko prichádza hráč s číslom 20. Paráda. 20. Radosť. Robiť. Yes. 20. 20 nemáme, no. Dobre. Aj našich. 10-13. Takisto striedali aj domáci. Z ihriska odišiel hráč s číslom 10 Dominik Viktory. A na ihrisko prišiel hráč s číslom 13 Matúš Rusnák. Jo, miluje svoju robotu. Jo, na mňa nemá nikto. No vedia, ale... Čo vedia? Vedia, že je špatne. Ako sa mi to ľúbi, tak to má zápis. 20. A nič. Číslom 20. Ja som dobre povedal. Čo meno má na adrese? Na chrbáte. Naskladaj to, poďme, pracujme. Ty si dobre obátý. Da. Dani už iba 20 minút. To je motivácia, Said, dobre, uč sa. Idú tam, dobre. Na čo mi nič? Fotbal sa nehrá na to. Poď, Slavo. To je moderné strieľov na bránu. Čisto Matus. Dole Matus. Jesi to ty? Dela, bude. Slavo, Matus. Koľko? Celý? Tento keby ste vypil, zaprášil na bránu. Pozri, aký dobrý protiútok. Vzadu sú len dvaja od nás. A kto hovoril, že je zlý zápis, či čo? Rozhodca? Sudca. Sudca, čo? Sudca medzi sebou. Čo? Vás sa ťa zvládne, on znesie. Tati, keď hlási, na ihrisko ide s jednotkou. Miloš! A potom novinár. No, miestny hlasateľ nás oboznámil s tým, že hrá Miloš Fero, Jakub Martin.
Ale ako zakričať, hej? No. Ja však to Paťo hovoril, že sa tak stalo. Ja o tom neviem, ja som to vtedy ešte nevedel. Ja som to bol, keď tu bol ešte Tomáš. A hral tu Rudolf Obal. Tu prekopol 11, ale tak statočne, že trafil Sokolov. Vieš. Tak si zober takého Gina, no. Tak Na dobre, Slovnat Cupe. ale Gino ju proste hral panenku, ale hen ten dal bombu, vieš. A trafil Sokolovi. Gino dal iba lob. Než bola už za ešte predtým, než pozri si. Ja neviem, oni sú dneska nejakí... Neskalovátí. Ale odtiaľ to bolo vidieť, že tá lopta je Aj offside, absolútne. Však sú noví chalani. Kto vie, odkiaľ prišli? To je súčasť. Čo dáme, Salko remix? Tu. Juro, pozícia, Juro! Prvák! Čo? Minutáž. Čo sme? Dobrá. Čo ešte 20 minút, čo je na tom? 19. Čo? Prečo nejde ozaj zabudnovať si sem? Ja bych išiel. Ty zavolaj. Žiadne Sokolovní stojí, aby prišli sem. Už si zoberú pivo to go. Boys. Sa chytili. Poď, Jano! Starý Jano? Poď si behom! A ode mne chcete striedať, chalani. Skúška bubnu. Raz, dva, raz. Dobrý, Horváta vidí. Počkaj, nebude tam oný Filip? Jaký Filip zas? Žákovice. On čo, ja povoláčim, alebo čo? Nie, autobusár. Spravil teraz vodičák a chodí za jazdíky. Autobus by neišiel. Bude zodpovedný naučiť. Je, jak hovorím. Ešte keď máš nejaké ovce za sebou, tak je to dobré, ale keď tam máš ľudí, Keď máš koho za sebou? ovce, Čo? ovce. Jaj. Máme gól! Si hováty. Sám pojah, diaľnicu máš. Kde ideš do stredu, ty baraň? No, určite pripravené s tom mal... Miro! Miro! Máš priestor! Rus, Varšavy. Dneska chceš ísť do toho čábu? Nie. Nie? Nie, v šatni treba popiť. Ja nejdem. Do šatne dojde aspoň. Videotechnik. Alebo na trailer hovorí ono, že máte však tabúnu treba robiť, vieš, obslúžiť. Ja aj dočkej, že tréner dám gól a pôjdem si tam prehodiť. Však už som to šťukal. Áno? Vieš, kto to prehadzuje na mužov? Neviem. Oný Markusan, jak sa volá? Kopunec. Majo? Áno. Nech si vedel. Markusan. Nie, ja som vedel iba, že majú. Teraz keď budú dať, nebolo sa vidieť. No! No musíš. No ty si to prebral, vajíčko. Čo k tomu to dodať? Vždy iba jeden bus, ja som vedel málo. No, on tam ich bude počuť. Však bude ich počuť, však v Laborovci nikto nechodí. Tam však mohli by sme ísť doplniť. Čo, nemohli, mám zápas. Čapuj. To je 11, pozri sa. 11, áno. Však hovorím. 11 Strídilova. Nie, 11 Čapoval, však to dával na 11. No jasné, chalani. Nechcete ísť pre, ja dúfam, že všetci ste ináč popísaní zase. Radšej si ich napíš. No ideš. Nevieš, kto ide dole od nás? 3 3 a 7. 7? No.
V 66. minúte máme dvojnásobné striedanie v týme domácich. Z ihriska odchádzajú s trojkou Marek Mišák a s číslom 7 Tomáš Kozák. Na ihrisko prichádzajú so 14 Samuel Tabák a s číslom 15 Matej Janis. Dobre. 12 pôjde hore u hostí. A 2... Kováty. Počkaj. Nie. Ale dojde dole, ja bych rád vedel. 22. Majú ju? Majú. Takisto striedajú hostia. Z ihriska odchádza hráč s číslom 22 Lukáš Kanuščák. A na ihrisko prišiel hráč s číslom 12 Samuel Prokaj. To není ono, to musíš precítiť. Dobrý aut. Čapuj! Ale Jezus. To sú kolovne. Čapuj! A majú trička, pozri sa. Píšu listu. Kopni ho. Jej, ty deletí. Pozor! Maja, zakaučuj, lebo si tam musel hrať, aby si to nedával. Vem tu dirijo bringy tam čo robí. Priblíži. Ty taký príšer. Dotlač ho, no to je ono, poďme hore. Dávaj, val. Ideš, druhá brána je ich. Drb hore. Dávaj, zrýchli, sám si pomeň. Choď do brány. Čo tam? Nedá, načo? Zbytečne, nedá. Načo? Dobre, Hergo. Majú radi hlasatele, to sa mi páči, nechcú mu pridávať rolu. No alebo nechci počuť. Aj to je jedna z možností, ale ostaneme pri tej prvej, dobre? Pred sebou ich máš, Juro! Čo by som išiel? Na tú kura, na úspech. Nie, ja na ten kebab. Kde? Poďme. Ja nemôžem, a ty keď chceš, tak nemáš čas. Čo by som nemal? Ty si dáš, kde ideme Ginekus, dáš si pri Tesku. Spravím si pečat. Nastavíš si pečat. Čo je volatý ten za tým Turanom? Kto? Ten za tým Turanom. Sa dajú pozrieť. Pozri sa. Mám priblížiť, nie. Ľavý horný, Winkel, ale neviem či Lapaču alebo Bránu. Alebo Iron, ešte uvidíme. Dobre, tak nič. Bomba volej! Dome loptu! Čo to bolo, zima vajka? A ten Tibor... A ozaj. Čo? 10 minút máme ešte. Vajíčko. Pozri sa, ešte dostaneme gól a pôjdeme s dlhým nosom domov. Joj, šéf, teba posadil na zadok. Pod seba. Dobre. Gordo, hraj jednoducho! To je môj favorit. Čo pustíš? Nejakú takú koncovečku. Gotta go home.
Budeš trošku aj taký tematický, lebo ideme domov všetci. Domov. Ale to budeme hrať v aute za chvíľu, vieš? Nevadí, pustíš druhé. Dobre. Dávaj, odkopni to. To je ona. A tu máme roťáka, máme. Spletni ju. Ale nie. To si robíš srandu. To čo zamával. Čo zamával. Kazia tak. A ideš. A ideš štartuj do brány. Na čo čakáš, kým príde k tebe? Pod seba, príprav, bomba. Plaváčik, že? Svoj. To je ona. Dobrý aut. Hej. Čas je dobrý. Ty si ovatý? Kokso, to bude nakoniec remíza, ešte prehráme. Ty si túk. Si ovatý. Pozri sa. No jasné. Ten ju nechytí? Chytí len. Chytí a čo s ním? Aha. Ovatý. Ježiš, to je ťukačka, pozri sa. Prvá dvajko. To nachystať. Hovorím ti chrbát a ty ju pustíš do auta. Poď ho. Že aj Ridzi ide. Križna, pomeň! Hrať? No. Ale tu si mám zobrať aj rabkáče? Ozaj zober ty one. Ja mám tu Coca-Colu mám. Ja to mám ešte vonom. Doma na stole, keď chceš ti to zoberiem. Ale tam s tým nebudem čapkať. Ale čo si ja... Ale originál, nie remix. Nedávam žiadny remix. Dávam len lyrics. Aha. Ja hovorím, že ešte prehráme. Je limit. Daj ju sem, nedáš, dostaneš. Pomeň. Nedáš, budeš. Ale ináč aj tak. Dneska to ide. Do strede máš hráča. No teda... Nie. Chyť ju. Prečo som nechytil ty barón? Mohol chytať. Učo, stiahni, keď je Miro hore. Čiže ti šíbeš, jak Miro je bošák. Hore, dole, živelné, práce. Fejoli si ovatý. Ach, do 16. Dobrá strela. Vážte loptu. Čiara, pomeň, žij tam. To je ona. Hoď ju tam. Hoď mu ju. Prečo mu ju nedá do behu? Chápeš, on mu ju dá na paty. Dobrý fotbal. No ty prečo nehráš? Zober to ono. Hlava hore, čo je? Hlava hore, hraj ďalej. No v aute to mám. A jedno je tuším doma na mori. A v aute ich mám 10. Porozdávaj to po bošáci, čo to budeš mať doma? Je fanúšikov? No a čo? A pomíni. Jano Tilis, ten zoberie. Jankovi dám, vidíš, to sú amuncenky. No, tomu ver. Majo, ten si dá pivo a tiež bude rabkať. No to porozdávaj to Ja mám takým... rabkať, ale Však porozdávaj to takým štandestom. do kotla jeden. Taký, kto bude ozaj rabkať s tým. Majo a Janko Tilis určite. Ty? To ste traja? Ja určite.
Však čo sa hambíš? Ťa všetci poznajú. Už sú tam málo ľudí. Pozri, Len jeden ide? asi jeden bude, no. No, že keď tam bude 40, to stačí. No, všetci vyplakávajú, vieš, že v Poprade nás bolo koľko a teraz nás ide 20. Čak, ale dobre, v Poprad bol v piatok, bolo to finále, všetci si spravili na to čas. A teraz všetci, vieš, niektorí... Každý nemá peniaze, len A to je pravda. Vieš, nebudeš furt do toho dávať. na bezvýznamný zápas. Dúfam, že Žiličani nevyhrajú toho strelca. Vieš, Jelič, že by nebol No, strelca. z Trnavu to budú mať ťažké a my v Moravcach dúfam, že aspoň tie 2-3 góly by sme dali a žiadny nedostali. A nech máme narovnako. Prečo na rovnako? Nech máme lepší, vyššie strelených gólov a menej dostaneme. Jak oni. To je jedno. To skúšaš, jak skúšaš? Bomba, pomeň, strela. To je strela. Ešte je offside. Stále musíme behať bez lopty! Si nevieme prihrať! Beháme hore, dole, nemáme loptu! Lebo si sa prihráme, Nikolá! Taká desina. Ja? Končí! Ježiš, čo to za práca u vás? Ťažko dá vidieť. Ale žij, pomeň, čak. To ty vykopneš, oni získajú loptu, pozri sa sám. Sem to daj do kraja. Kraja sú tu, pomeň. Ťahaj, No. val, daj mu to. Pomeň, krížna strela na bránu. Na bránu, duriči. Budem ťa byť. Prečo nedá krížnu? Asi áno. Tam z boku a si trafíme prvého hráča. Nie. Keby máš tie ťapačky, daj. Čakal, potrebujeme dať gól. Áno. Potrebujeme gól. Dávaj sa, však si čerstvý. Čo máš, ručnú hodinu? Krížna. Opa, to je ona, predĺžu. Máme. Opa, ten je školný. Vyšte mu plat v tej Bystrici, keď nemáte ani na mužov. Perliš jednu od druhú. Ja videl svoj šikovný, vyšte mu plat, ani na mužov nemajú. Dobre, balíme. 2 minúty, poďme. No odchod. Hej! No teda. Haďarku, chceš tú vodu či nie? Sudca karta, daj. Čo? Odpijem si. Dopí to už ale naraz. Ja sa sústredím, pán tréner. Budeme vyložiť tie nohy slnečné. Sučák. A potom Odchod. čo od vás, ako pôjdeme? Skúter? To ešte neviem. Jak môžeš napiť hráča v múre, keď tam stoja dvaja? No jednoducho takto. To sa nedá, keď tam stoja dvaja. Čapuj, pod seba, pod seba! Tam. Svoj, sám, sám! Hurá! Toto je ono, bariako, ale je. 16. Áno. Giorgio, Chiellini. V 80. minúte domácich do vedenia posiela hráč číslo 16 Viktor Clemens.
Hráme? Kto to dával hore? Dával hore? Nič podľa mňa.